Praha je rok od roku rušnější. Denně zápasí s tisíci aut, osobních, nákladních i autobusů. Praha trvale rozkopaná pri stavbe metra a mimo úrovňových križovatiek. Stále hlbšie a do väčšieho priestoru. Je to vraj jej špecialita. Tyto záběry jsou už z Budapešti. Tam také probíhá výstavba třetí trasy metra a nových křižovatek. Je to nutná etapa všech měst, která řeší narůstající dopravní problémy. A tak obyvatelům nezbývá nic jiného, než léta rozkopanosti s optimismem přečkat. Nebolo to inak ani vo Varšave, alebo v Berlíne. V centre Berlína, v týchto miestach, boli ešte pred niekoľkými rokmi obrovské jamy, odkiaľ hučali ťažké zemné stroje. Dnes je hlavné mesto Nemeckej demokratickej republiky, čo sa týka dopravy, jedno z najlepšie vybudovaných hlavných miest v Európe. Jeho dopravná sieť dokonca prevyšuje kapacitu. Mnohoprúdové autostrády pojmú ďalšie tisíce aut, ktoré ešte do konca storočia pribudnú v meste. Berlín má aj dobrú hromadnú dopravu. Je tu pomerne hustá sieť nadzemnej rýchlodráhy nazývanej S-Bahn, ktorá spája jednotlivé berlínske štvrte a premáva aj do miest na kraji Berlína až do vzdialenosti 40 km od centra. Trasa starej podzemnej dráhy preberá rýchlu dopravu v smere hlavnej dopravnej tepny mesta. Rýchlu automobilovú a autobusovú dopravu umožňuje aj rad mimoúrovňových križovatiek. Praha dohání modernější města, se čí síly stačí. Křižovatku nového typu můžeme už v provozu vidět v Hybernské ulici. Koncem minulého roku otevřená magistrála podstatně ulehčila centru. V některých místech se nepostupovalo, ale dost velkoryse a křižovatky zůstaly bez podchodů a nadjezdů. Už dnes jsou úzkými hrdly pražské magistrály v dopravních špičkách. Většina podchodů vznikla při stavbě metra a jen málo při stavbě magistrály. Budapešť bola v minulosti budovaná ako bulvárové mesto a preto má v centre široké ulice. Stavbári vybudovali na najfrekventovanejších miestach mimoúrovňové križovatky a celkom oddelili chodcov od pouličnej dopravy. Budapešti, rovnako ako v Prahe, jazdia mnohými ulicami nákladné aj osobné automobily. Je to spôsobené tým, že obidve mestá nemajú dobudované komunikačné okruhy pre tranzitnú dopravu. Budapešť rieši tieto ťažkosti čiastkovým opatrením. Niektoré mosty sú vyčlenené iba pre nákladnú dopravu, ďalšie len pre rýchlejšie osobné autá. Veľké nákladné autá sa do centra nedostanú. Thank you.
Pražskou dopravní situaci stěžuje i to, že zatím neexistuje souvislá levobřežní komunikace. Na Smíchově dojedeme k Jiráskovu mostu. A jak dál? Zborovská třída uzavřena? Přes Malou Stranu se nesmí projíždět. A čo v Budapešti? Na oboch brehoch je vybudovaná rýchla komunikácia s podjazdami. Dopravu po mostoch tak nič nezdržiava. Riešenie niektorých predmestských križovatiek je príkladom aj pre iné mestá. Sú to tie, kde sa končia trasy nových liniek metra. Vybudovali tu podchody, ktorými sa cestujúci dostanú na veľkú stanicu mestských autobusov s moderným dispečerským pracoviskom. Jednominútové i kratšie intervaly v dopravných špičkách sú celkom bežné. Odtiaľ vychádzajú tiež do blízkeho okolia električky. Na predmestskej križovatke sa končí aj prímestská rýchlodráha pre cestujúcich do vzdialenejších miest. Praha, Berlín, Budapešť. Každé z těchto měst má svá originální řešení a své zvláštnosti. Některé nápady by se daly využít i jinde. Praha má například klidná místa, která postupně vznikají na Starém městě. I poslední úpravy v Novém městě, například na náměstí Míru, zrychlily městskou dopravu. Řešení dopravních problémů ve velkých městech s historickými centry je náročným úkolem, který nelze řešit ze dne na den. Mnohamilionové investice musí sloužit nejen několik příštích let, ale celá desetiletí ke spokojenosti občanů měst i těch, kteří jim jen projíždějí.